Kto som ti urobil takú fintu, že kto je najlepšia trieda, tým dávam také smajlíky. Druhá vec, strašná, s nimi mám najviac hodín. No táto škola potom akože vyznáva 4 dimenzie ľudskej osobnosti, neviem, kto to pozná, akože fyzická, emocionálna, spirituálna a mentálna, ako kognitívna časť. Všade v triede musí byť takto nakreslené hodnoty a tak ďalej. No a už to tu není tak potichu, ako už môžete počuť. Tuto je škôlka rovno za mojimi dverami. A detiská behajú, hrajú sa, vrieskajú, ale teraz sú ešte ticho.